Len prednedávnom sme si pripomenuli 20 rokov od jedinej návštevy pápeža v histórii Trnavy. Príchodom Jána Pavla II. Končíme náš seriál o 5 najväčších udalostiach v dejinách mesta. Ján Pavol II. V prvom momente do Trnavy ani vôbec nemal prísť. Totižto on mal na pláne ísť do Banskej Bystrice, do Bratislavy, kde blahorečil blahoslavenú Zdenku. O príchod Svätého Otca sa zaslúžil vtedajší primátor Štefan Bošnák. Ján Pavol II. V minulosti vyhlásil, že chce navštíviť všetky diecézy na Slovensku a Trnavská bola jediná, kde nebol. V Trnave prechádzal po Hospodárskej ulici, potom prešiel cez Zelený kríček, Štefánikovej ulici, išiel na Trojičné námestie a potom popri pošte šiel smerom Hornopotočnou až sem k tejto katedrále. Svätý Otec v katedrále Jána Krstiteľa omšu vtedy neodslúžil. Pomodlil sa pri obraze Panny Márie, ktorý tam preniesli z baziliky. Následne sa prihovoril veriacim, no text dočítal kardinál Jozef Tomko. V ňom vyzdvihol vtedajší pokus o vstup do Európskej únie. Povedal, že teda, že ho teší, že vstupujeme do tohto spoločenstva národov, ale že nemáme z tej Európskej únie brať len tie ekonomické výhody, ale máme do nej priniesť aj to niečo naše slovenské, typické a v jeho prípade aj to typické kresťanské, čo na základe kresťanskej viery v podstate je celá Európska únia postavená. Trnavčania mu darovali kvety, preklad jeho knihy a plaketu Panny Márie v Goralskom kroji od trnavského medailéra Viliama Šifera. Chcel naznačiť pápežovi, že aj napriek tomu, že je biskup alebo pápežom celého sveta, by nezabúdal na svoje goralské korene, ktoré sú úzko späté alebo spojené so Slovenskom. Svätý Otec nám daroval bohoslužobný kalich a misku. Po Karolovi Vojtilovi už naše mesto žiadny pápež nenavštívil, i keď František bol v nedalekom Šaštíne. Celá tá návšteva bola síce finančne náročná, ale veľmi úspešná a v podstate tú návštevu, alebo teda ten 11. september 2003, preto ja považujem za ten jeden z tých významných 5 dátumov, ktoré výrazným spôsobom ovplyvnili život nášho mesta a históriu nášho mesta. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.